Pán Filip, abstinujúci hráč, ja som bol veľmi šťastný, keď mi pán doktor ponúkol, že či by som nechcel zobrať do partie abstinujúceho hráča, ja hovorím úplne úžasný, presne toto sme potrebovali. Ako si vy spomínate na obdobie hrania v gamblerstve? Dobrý deň. Ja si spomínam na svoje teda gamblerské časy, ktoré boli vlastne pred 95. rokom, pretože ja to dnes navštevujem klub, momentálne navštevujem klub z Prievidzi, aktívny, je tam združenie ľudí, alkoholikov, gamblerov, aj drogy iné, čiže sme tam taká veľká zmes, veľká rodina, je nás okolo stovky a tým, že sa stretávame, tak si vieme úžas pripomínať, keďže chodia k nám stále noví, ktorí absolvujú liečbu, tak im treba pri tých začiatkoch pomôcť, pretože ten nábeh do života je niekedy veľmi ťažký. Ja to vidím tiež do svojho, keď som v 95. absolvoval základnú liečbu po svojom samovraždu, tak moja rodina tam bola teda veľmi zle. Manželku som nehal na 20 korun pred Vianocami, tak si viete predstaviť, čo asi zažívala. A keď som sa vrátil, teda domov, ani určite mi spolu fungovať ešte ďalej do života. Napriek tomu ona našla toľko síly a pomohla mi späť do života. Väčšinu veci vlastne riešila ona. Ja som asi nebol dosť ešte v tom čase schopný. A dnes si myslím, že som niekto iný, poďme všade spolu, rodinu sme udržali pohromade a tie začiatky, prvé 3 roky sme platili dlhy, ktoré som nalúbil. V 95. priemerný zárobok, alebo ten zárobok, ktorý som ja mal, bol nejakých 1400-1500 korun a moje dlhy sme zahodli 300 tisíc. V tom čase to bolo ako katastrofa. A to je tak akože z toho môjho života. Mne keď volajú ľudia z celého Slovenska, lebo ako chodívam na rôzne stretnutia, rôznych ľudov vo všetkých skoro mestách Slovenska. A ľudia dostávajú to číslo, aký chcú, čo sa týka gamblerstva, nejaké rady a nevedia kde hľadať, tak tomu hľadne, tomu to už má nejaké skúsenosti. Tak ako aj pán primátor už povedal, pomaly nie kde ich poslať. Posledné pracovisko špecializovaného typu je prednáta. A tam by potrebovali potom asi 10 násobných pošetných. Pretože tu tí ľudí, ktorí to chcú a potrebujú, aby im pomohli odborníci, lebo lajčia sa to nedá, tak tých miest je málo. Ja by som v tej vašej petícii, ako držím vám palce, ja som im v Manskej Bystrice, ja by som len toľko chcel povedať, že držím vám palce a ak budem môcť, tak pomôžem, čo budem môcť. A veľmi by som si želal, keby sa ľudia pozvolili, treba aj na sídlisku, z ktorého to vyšlo, na Sekera, skutočne zamysleli nad jednou vecou. Čo prináša herňa a hazard pre obyvateľov Zvolena, Slovenska, alebo kdekoľvek ešte iné. To, že to prináša peniaze do nejakého rozpočtu, je jedna vec. A koľko toho tým rodinám to prinesie a ako sa potom trápia,
to je zase ďalšia stránka veci. A to nikto nezná. Lebo tá položka, ktorá príde niekde do rozpočtu, je iba zlomkom toho, čo ľudia ako zaboria, my sme tam to odhali 10-20 krát viac. Takže tie čísla by boli asi strašné, keby sme sa zamysleli nad tým, koľko peňazí museli gamblery alebo závislí na hraní zohnať niekde, aby mohli svoju závislosť uspokojiť. Ja, ako som povedal, ja som skončil na cifre 300 tisíc. Keby som bol mal prístup k štátnemu rozpočtu, tak Slovensko je nebolo. Ďakujem veľmi pekne. Morálne aspekty hrania. Často sa kňazi stretávame nie len v spovedníci, ale aj mimo spovedníc s takou situáciou, keď prichádzajú rodičia, príbuzní, prichádzajú s rôznymi problémami aj takéhoto typu, ktoré sú tak veľmi vážne a spôsobujú veľký vôľ v rodinách. Nehovorím o tom, že ak sa slobodne nemôže sa rozhodovať, už slobodne, a títo ľudia sú ktorí sa dali na takéto cesty, dá sa povedať tak, úvodzovkách, týraní. Mnohokrát oni prichádzajú, lebo tí, ktorí sú tak závislí, nemajú toľko síl, alebo nechcú, mnohokrát teda ťažko im pomôcť. Toto je také miesto, možno aby sa urobila taká výzva pre tých, ktorí týmto spôsobom podnikajú oficiálne, alebo legálne, aby nebyl len ten zisk, ktorý sa tým skrýva, ale aj nárek, plač alebo krik domácnosti tých, ktorí trpia. Teda nárek tých matiek, otcov, tých rodičov, tých detí, manželov či manželov. Že to je zodpovednosť nie len ľudskou spoločnosťou, ale pre mňa, ukázal sa kňaza, zároveň veriaci aj pred Bohom, ktorom hovorí svätý Pavol, že každý sa bude musieť ukázať pred Kristovou súdnou stolicou. Teda hľadí len na zisk, je veľmi malicherné a krátkozraké, ale je potrebné si uvedomiť, že berie na seba zodpovednosť, alebo také človek berie na seba zodpovednosť aj slzy tých, ktorí trpí. Takže ja som veľmi rád, že a Nečínsky, aj Peťo Košík, takisto aj výbor, začali túto petíciu a veľmi radi ho podporíme. Takisto po všetkých kostoloch v meste Zvolen, takisto sa pridali aj evanjelici, Janko Mojžiš, pán farár. Takže ideme zbierať tieto podpisy, už sa začali pomaličky na sekiery. Chcem pozbudiť všetkých ľudí, ktorí sú dostali a sú obyvateľia mesta Zvolen, aj podporiť tú petíciu. Možno sa nestretávali s takýmito prípadmi, ale to nie je ešte isté, či sa nestretnú ešte po svojich rodinách. Ako to Don Bosco povedal, tak známy vychovateľ, svätý Ján Bosco, že je veľmi potrebná prevencia, to už ťažko niečo riešiť, keď sa zlyhá. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, ktorú si myslím, že je veľmi dobre podotknúť, že my liečíme potom roka dôsledky. Ale nehľadíme na koreň, že čo je koreň tých problémov. A to tak bežne spôsob sa stáva, že teda ideme riešiť už niečo, čo je vzduchle, ale nehľadíme na to, že niekde to muselo začať a niekto má to na to záležiť. Niekde sa to začína, niečo ho to vychádza. Potrebujeme tento koreň, ktorý spôsobný koreň. No a takže pozbudzujem všetkých aj vás. Aj keď to možno bude hroziť nebezpečenstvo aj rôzneho druhu zo strany týchto ľudí, keď sa mám som aj odbal pre dobro sa rozhodovať. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne.